No, zdravím vás a prajem pekné poobedie alebo podvečer, ak sa to tak dá nazvať. Ako mnoho iných, a ja mám toho hodne na jazyku, čo sa týka súčasnej situácii na Slovensku, ale nie na Slovensku, ale aj vo svete. Začnem trošku zoširoka, že čo prispelo alebo čo pomohlo k tomu vôbec, čo sa tu vo svete a zvlášť u nás deje. Po páde komunizmu, socializmu sme si všetci mysleli, že teraz už bude demokracia, teraz už bude dobre a už sa to bude vyvíjať nejakou lepšou cestou. Zistili sme však ale, že kapitalizmus taký, ako vo svete je, hlavne ten, čo je v Amerike, Spojených štátoch a v západnej Európe, je to tiež len systém, ktorý je založený na určitých klamstvách a podvodoch, hlavne čo sa týka prístupu k obyčajným ľuďom, k svojim občanom. Tie najväčšie klamstvá, ktoré vlastne tu vládnu, sú klamstvá o najstaršej histórii ľudstva, o minulých civilizáciách, o existencii mimozemšťanov a o spolupráci niektorých vlád, inštitúcií, spolkov, ktoré sú často tajné, polotajné, zvláštnym spôsobom skryto financované s týmito mimozemšťanmi, o výmene technológií, poznatkov a zavádzaní celého ľudstva nevieme ani kde. Hoci sa mnohí snažili a je nespočet dôkazov, všetky tieto dôkazy sú odstraňované, zmalicherňované, alebo skrátka sa tam hrá niekto na mŕtvého chrobáka, nevidíme, nepočujeme. Mnohí si myslia, no všakže čo, ľudstvo na to nie je pripravené. No. Ďalšie tie veľké klamstvá boli spojené s tajnými organizáciami, lóžami, spolkami tých najbohatších ľudí, ktorí tu chceli už dávno prebrať moc. Čiže to sú skupiny tých najväčších bankárov, kráľovské, panovnícke rody, ktorých majetky sú väčšie ako majetky bežných občanov dohromady. Už mnohokrát sa títo vyjadrili, že im vadí skrátka to množstvo ľudí, čo je na zemi, že sú tu zbytoční ľudia, že v rámci akejsi ochrany prírody, zachovania toho, čo tu je, že by bolo dobre to ľudstvo, aby sa znížil ich počet tých ľudí a že sa budú teda snažiť o to. No, vyjadrili sa o to už veľmi dávno Rothschildovci, Rockefellerovci, Billy Gates na všelijakých stretnutiach v Davose, znázornili to na pamätníku, ktorý stojí v Georgii, že teda ten počet ľudstva, počet ľudí je veľký, že s tým treba niečo robiť, že to treba skrátka zredukovať. Neviem, či len ja, ale určite mnohí vedeli, že takéto snahy sú tu a nie sú to len posledné 10 ročia. Takáto jedna snaha napríklad bola pri labákoch Rockefellerovcov v Spojených štátoch, čo vyšlo nedávno, až najavo viac menej, alebo sa to tak prevalilo, som sa dostal k tým informáciám. Hoci sme vedeli, že tá pandémia prišla s vojakmi zo Spojených štátoch, nevedeli sme, že vlastne tam nejakých cez 5000 vojakov bolo tými Rockefellerovskými labákmi zaočkovaných proti meningitíde, pričom tam boli 3 očkovania, všetci zvládli, tých 5000 malo prvé, čo si menej aj druhé a ešte čo si menej aj tretie očkovanie. No a poslali ich do Európy na fronty. Ako sa to skončilo? No skončilo sa to tak, že vypukla tzv. Španielská chrípka, na ktorú potom zomrelo viac ľudí, ako padlo v prvej svetovej vojne. No samozrejme, o prvej svetovej vojne sa učí hodne, sú to plné knihy, o španielskej chrípke sa ako si veľa nehovorí. Prečo asi? Takže vidíme, že už tu bola určitá veľká obeť 50 až 100 miliónov podľa oficiálnych odhadov, čo je na zamyslenie. No. A už pár rokov dozadu sa začali objavovať aj knihy o tom, že čo si sa pripravuje. Že čo si voči ľuďom sa zamýšľa a už sme aj vedeli, že zase sú tam tieto skupinky tých najbohatších, ktorí si pribrali Billy Gatesa do partie, Fauciho, WHO v tom funguje a mnoho takých tých najväčších zbohatlíkov. Čakali sme, že kedy sa to prevalí,
A najviac sme sa báli, keď sa s nimi spoja najväčší bohači, ktorí profitujú hlavne na internetovom biznise, čiže majiteľia Google, Facebooku a ostatných týchto počítačových sociálnych sietí, prehliadačov a podobných záležitostí. Dlho tam lamali aj Muska, asi ho aj zlomili. No, vedeli sme, že potrebujú k tomu aj médiá, tie sa im tiež postupne podarilo vo svete poskupovať, čiže málo je takých médií, čo sa týka novín, ktoré by nepatrili tým najväčším kapitalistom. Možno majú nejaké lokálni politici podiel, ktorí s nimi spolu hrajú v týchto médiách, ale veľké podiely väčšinou v médiách, čo sa týka novín, ale aj televízií a ostatných týchto agentúr tlačových a podobne, majú práve tie najbohatšie rozdy, ktoré potom manipulujú s vôbec informáciami a púšťajú do sveta to, čo sa im hodí a blokujú to, čo sa im nehodí, alebo to nejako prekrútia. No aká je situácia na Slovensku? Vidíme, že náš pán premiér Matovič v podstate zo začiatku tú pandémiu zvládal ako tak, nejaké nosenie rúšok, no dobre, zabera, nezabera, vyzeralo to, že to fakt zaberá. Takže toto sme prijali. Potom ale prišiel po zasadnutí, že sa stretol s pani Merkelovou, a kto vie kým, s nejakým prekvapením pre nás. No už sme vedeli, že asi je zle, a prišlo celoplošné testovanie. No dobre, keby to bolo tak, že testujeme, kto sa chce, nech sa dá, no dobre. Ale toto testovanie zrazu bolo povinné. Čiže chceš ísť do roboty? Tak musíš ísť na test. No prvýkrát sme to prehrízli, dobre, však spravia sa nejaký odhad, hoci to bolo tiež vlastne nie len jedno veľké, ale aj z tých severných okresoch to ďalšie dve. Aj situácia sa zlepší, no ale videli sme, že vlastne tie počty mŕtvych, ako si po tých testovaniach neklesli, ale zrastli až na 10-násobok. No boli tam všelijaké výhovorky, že to bolo tým, že už tých aktívnych chorých bolo veľa a tak ďalej. No ale mne sa od začiatku tie testovania nepáčili, pretože tie firmy vlastne, od ktorých tie nákupy boli, všet Hober Matoviča nech si na tom zarobí, hej. Aj to je teda svinstvo, aj so Šulíkom, ako to organizujú. No ale väčšie svinstvo je to, že to berú z tých firiem, ktoré majú práve prsty v tom našom COVID víruse, ktorý vraj je z netopiera. No, ale podľa lepších odborníkov, ktorí boli potom prenasledovaní, niektoré prepustení z roboty, čiže z roboty neprepustia toho, čo klame, ale vždy toho, čo povie pravdu. Takže, čo sa neskôr potom viac menej potvrdil. Aj americký prezident Trump to viac menej potvrdil a iné médiá to potvrdili, že vlastne tie labáky, ktoré vyvíjali tieto vírusy a už v 2018 bol vo svete veľký poplach, že asi čosi hrozí, tak vlastne čosi sa aj udialo. Tieto labáky fungujú v Spojených štátoch. Dostali vlastne zákaz v Spojených štátoch vôbec fungovať, pretože tam vláda a tie zdravotnícke organizácie vlastne prišli na to, že sa pracuje na čomsi, čo je hrozbou pre celé ľudstvo. Hej, čiže na nejakých smrteľných vírusoch. No a zakázali im to. V 2015 to bolo teda vyslovene zakázané, že toto sa nesmie robiť. Hej. No ale čo, no milí títo aktivisti týmto smerom zrazu sa len presunuli do Číny. No zrejme Čína sa ulakomila, hej, na peniažky. Takisto boli labáky Gatesové v laboratórie boli v Austrálii. 2008-2010, potom sa to tiež do Číny presúvalo, pretože táto im poskytla nejaký ten azyl. No, Američania tam v 2018 napríklad Spojené štáty poslali kontrolu, aby sa teda zistilo, lebo už sa vedelo, že teda sa tam pracuje na veľmi nebezpečných veciach. Nakoniec sa tam aj dohľadalo, že vlastne jeden z tých pracovníkov bol určený, poverený, platený, že hľadal tie najnebezpečnejšie netopierie vírusy a jeho ako úlohou bolo snažiť sa preniesť ten vírus na iné zvieratá, na nejakých cicavcov. Čiže toto je už katastrofa. Čiže keď sa snažím nájsť najsmrteľnejší vírus a preniesť ho na zvieratá, čiže to je bojová biologická zbraň nebezpečná pre celé ľudstvo.
Hej. No, čiže v tom 2018 bola kontrola, no samozrejme, asi to dopadlo tak, ako dopadlo. Nakoniec ten vírus im tam z labákov pravdepodobne unikol. Či už na schvál, či nejako ináč. Ja si skôr myslím, že to bolo zámerné, lebo potom zrazu sa to rozšírilo v tých ohniskách veľmi prudko. Práve tam, kde boli takéto labáky, ktoré sa venovali tomuto vývoju. Čiže to bolo v tom severnom Taliansku, potom v Madride, pri Londýne, no a môže to byť už teda skôr náhoda. Iná náhoda zase je teraz v súčasnosti, ktorá je veľmi podozrivá a jedna vedkyňa česká tiež na to poukazuje, že zrazu sa objavujú tie tzv. Mutácie korony. Že keď sa s tým zaoberala, zistila, že to nie sú mutácie, to sú akoby celé iné druhy, to je ako pri psoch, že to je ako iné plemeno. Čiže keď niečo zmutuje, tak jazvečíkovi sa môže zväčšiť chvost alebo labka, ale nie je hneď z neho doberman alebo doga. Hej? Takže to sú také veľké odchylky. Čiže je tu už púšťaná druhá, tretia, štvrtá verzia. No a hovorí sa o tom teda, že to sú nejaké nočné lety a neviem čo. To môže byť pravda, nemusí byť pravda. No a teraz situáciu u nás. Čiže hoci my vieme, že kto je za týmto vírusom, zrazu tu náš premiér a spol s celou vládou a s celou tou jeho pandemickou komisiou, ktorá je prepojená na výrobcov testov, vakcín a neviem ešte čoho, spojených práve s týmito vírusmi, čiže sú finančne v tom dobre zainteresovaní, tak práve títo nám to tu riadia a že treba len testovať a vakcinovať. No dobre, prvé testy ako tak, ale vidíme, že podľa niektorých prieskumov, aj čo robili napríklad v Radio Express, sa zistilo, že niektorí už 30-40 krát boli na testoch pre pána Fera, tie nosy ako vyzerajú. Veď cez tie nosy sa tie vírusy najskôr tam dostanú, keď je to všetko rozrýpané. A ešte stále sa tam v tých hradoch ľudia stretávajú, nemôžu ľudia chodiť na lyžovačku, kde je pár ľudí, ja neviem, do prírody, kde sa skoro nestretnú, ale na testovanie, ako aj dnes, čo som videl, sú tam rady, ktoré sa krútia ako také hady, hej. A plus v tých testovacích miestach, keď si zoberieme, čo robia tí testovači, tak to vyškrabú nos, potom tým takto pobrnkajú, potom to tam pošúchajú. Takže to je samozrejme, že ten vírus musí stať, ak tam teda je, len uniknúť. Hej. Sú zlé skúsenosti, čo som aj hovoril a písal si s ľuďmi, aj čo poznám, aj tak ďalej. Tak mnohí práve po týchto testovaniach vlastne ochoreli. A to si myslím, že za tým je tá veľká úmrtnosť, že vlastne títo sú zdrojom potom nákazy, lebo to jedno testovanie, no ako tak, ale ak tých testovaní je veľa, tak skrátka tie nosy sú rozrýpané, na ne sa niečo zachytí. To je ako keď si máte zdravý prst a strčíte si ho do toho hovienka alebo do nejakého maglajzu, no tak si ho vyťahnete, po chvíli si ho umiete, hej. A dobre, no ale keď máte prst, ktorý je dorezaný a strčíte si ho do hovienka alebo do maglajzu, tak to nemusí dobre skončiť. Lebo cez tie rány sa tam všetko dostane. Takže si myslím, že toto sú cieľavedomé činnosti, ktorých cieľom je nie pomôcť, ale skôr urobiť zle. A informácie sú, že teda to je platené Britániou ako pilotný projekt a nejakí ľudia, samozrejme vieme, že ktorí sú za tým, majú za to dostať veľmi pekné odmeny. Neviem, na čo im budú, keď im pomrú príbuzní, alebo ja neviem čo, sami ochorejú. No ale to je tá neskutočná hlúposť niektorých ľudí. No, čiže prvá záchrana, testovanie. No testovanie nikoho nevyliečilo. Ako môže to dať nejaký odhad? Samozrejme, pri prvom testovaní, keď urobili hromadné testovanie 3,5 miliónov Slovákov, čo sa im nechali, tak jasné, že klesli počty na určitú dobu. No a potom to bolo to horšie. Hej? Čiže tých nejakých tam na chvíľu zaizolovali, no ale tí vlastne už mali rozrýpané nosy, tam to doma rozniesli. Viete, ako udržať, že sa s nikým niekto nestretne, ani v domácnosti je problém, že nejde si nakúpiť aspoň základné potraviny, alebo v paneláku neprejde výťahom, alebo ja neviem, nejakou chodbou, alebo kde, keď sme takto Slováci žijúci z polovici. Takže celé tie testovania, hlavne tieto opakované, no na nič, všetko je to na nič a je to hrôza. Čo sa rozprávam a písal som si s ľuďmi, čo
fungujú, pracujú v Írsku, Rakúsku, Taliansku, kadekde. Áno, testovanie, ale ten, čo ide do nemocnice alebo chorý, teda keď to potrebuje na overenie, ale žiadne povinné na silu. To je pre pána Fera, to nie je už demokracia, to je teror. To začína zaváňať obdobím druhej svetovej vojny, keď tu bol nejaký fašizmus alebo nejakým tým najhorším komunizmom z 50. rokov. Hej. Nič iné to nie je. A potom ďalšia vec, vakcinácia. Zase máme tu vakcíny Moderna, Pfizer a podobné, hej, ktoré sú prepojené na firmy, alebo ktorých spolupodielnikmi alebo investormi, sponzormi je Bill Gates a jeho Melinda. Takže prípadne nejaké Rockefellerovci, ktorí vieme, čo urobili s celým zdravotníctvom v Spojených štátoch a všelikde inde, hej, čiže to je zdravotníctvo, ktorého cieľom nie je vyliečiť, ale udržať si pacienta, aby trošku pozdravel, ale zase, aby si ho udržali nejako, no aby s neho boli peniažky, takže je to o tých financiách, hej, čiže dobre zarobiť, hej, čiže to je cieľ tých najbohatších. Hoci v štatistikách nefungujú, sú najbohatšie, tí bohatnú, aj tí Rothschildovci od napoleonských vojen už na nich zarábali, mali svojich špionov, agentov a vedeli skorej čo kde, ako sa skončilo, alebo dohodlo, alebo ako dopadla vojna, ako samotní tí panovníci a vedeli na tom zarobiť. To ako keď na burze viete dopredu, že čo ako, že či treba kúpiť čižmy pre vojakov, alebo ich predať, hej, alebo neviem čo, hej. Čiže oni odtedy už zarábali na nás. Takže čo teraz? No tak niektorí sa spoliehajú na vakcínu od Putina. No možno, že je dobrá, možno nie. No. Putin sa tvári a jeho posledné vyjadrenia boli v tom zmysle, že teda akože je to fakt toto, čo tu je v Európskej únii a Spojené štáty, aj Trumpko s tým sa trošku snažil začať spraviť len na záver toho svojho vládnutia, lebo tiež je kadejak s nimi poprepájaný, že je to v podstate satanistické spojenie. No vieme, konajú všelijaké čierne omše, je to aj na niektorých tých stretnutiach a na odovzdávanie Oscarov, aj tá hollywoodská smotánka, aj všelikto iný je s nimi prepojený, tam sa to už tak viac menej ako otvorene hlásia k satanizmu, k satanovi, k zlému. Takže čo k ním povedať? No. Takže čo asi robiť? No. Robiť asi to sa nám dá, že v krajinách, ktorých majú ako Tanzánia od 15. apríla 20 mŕtvych a to 21 mŕtvych a to číslo sa nepohlo. No ale títo pekne Gatesa a WHO expertov poslali s prepáčením viete kde, pretože mali skúsenosti s tými jeho očkovaniami, po ktorých ostali v Kenii a kde po Afrike neplodné ženy a plus tie deti, čo boli očkované, mali ešte horšie problémy ako také, čo neboli očkované. Hej. Takže oni ho už tam poznali, ho nepustili. No a zistilo sa, že najlepší liek je, chlap za to dostal aj Nobelovú cenu, bolo to používané proti sorabušom a všelakým parazitom, tzv. Ivermectin. Ako liečivo on má rôzne názvy. Galmectin napríklad sa vyrába u nás v Nitre, ale nesmie sa použiť. Alebo Noromectin pre kone, čiže nechoďte za lekárom, choďte za zverolekárom. Ten vám viac pomôže. Odporúčam, hej, tam, alebo si to objednajte cez Bazož, alebo z Rakúska doneste. Vo veľa krajinách je to povolené. A tam, kde tým liečia, ako väčšina Afriky, ale Austrália, urobili seriózne výskumy v Austrálii, aj v takom Bangladeži, ktorý my pokladáme za krajinku, to sú žobráci, chudáci, tam urobili tiež prieskumy, výskumy a tiež prešli na liečbu. Čiže kombinácia vitamín D3, zinok, selen, pobyt na slnku a plus ivermectin, plus niektoré ešte k tomu nejaké antibiotika pridávajú. No a sú 5, 10 a viackrát násobné účinnejšie tieto postupy, ako napríklad ten s tým Remdesivirom, ktorý zo začiatku my si mysleli, že je účinný, ale nakoniec sa ukázal ako taký dorážač skôr, ktorý veľmi nezaberá. No ale na Slovensku sa s ním samozrejme lieči, však nepotrebujeme liečiť ľudí na čo. A keď niekto začal písať o ivermectine, tak jeden článok v novinách a už potom 3 dni
ani slovo pre istotu, hoci 20 strán o testovaní a ďalších 10 o očkovaní a o tom, ako je to super a ako nám to všetkým pomôže, hoci žiaden výrobca ani vakcín, ani ničo iného sa nezaručuje, že teda to bude dobré. Vieme, že aj po tých druhých očkovaniach hlavne je dosť veľa všelijakých príznakov. A to, čo bude o rok, o 2, o 5, absolútne nemáme páru, či to nezmení fakt niečo geneticky, alebo nebudú ľudia trpeť, ja neviem, Parkinsonom, lebo dosť veľa je teraz ľudí, čo po tých očkovaniach majú tie traslavky takého obrovského rozsahu. Hej, Parkinson na 3. Takže to sú neodskúšané veci, neotestované. Plus sú tu tie variácie toho vírusu, hovorí sa SARS-CoV-2, 3, 4, už 5, tie brazílske, juhoafrické a britské verzie, hej. Čiže sú tu reči teda, že sa v labákoch ďalej pracuje niektorých a ďalej sa púšťajú medzi ľudí. No, to nemôžem zaručiť, ale hovorím, aj tá česká výskumnička to tvrdí, že je to asi tak. Takže, čo povedať na zatiaľ? Kto sa angažoval napríklad doktor Bukovský alebo Ibi Majga. Ibi Majga začal trošku viac písať, že dobre je také naparovanie sa nad vodou, nad horúcim čajom, ako sme sa aj takedy za detstva dosť často liečili z takých hlavne ľahších prechladnutí, že skrátka nad harmančekom alebo ja neviem si urobím metový čaj do hrnca a nad tým sa naparím. A čítal som to už aj z amerických stránok, hlavne teraz, kde písali, že už toho prvého, čo mal podiel na tom prenesení a vývoji týchto vírusov v labákoch vo Wuhane, čiže čo prešiel zo Spojených štátov do Wuhanu, dostal 50 000 plat a 150 000 mesačne špeciálne zariadovanie, hej, čiže veľmi pekne harvardskou univerzitou, hej, financované, za ktorými sú asi pravdepodobne tiež tí Rockefellerovci. Takže toho tam môže dosúdiť. No, takže situácia je taká. Takže ivermectin, ktorý je v tom povedzme normectine, čo je pre konia, ale tam je čiste ten ivermectin, hej, čiže tam nie je nejaké aditívum, čiže čo píšu ľudia, to zaberá. Nie je to samozrejme zázrak, keď niekto je už vo veľmi zlom stave a už sa lieči týždeň, dva a je zle, no tak jasné, že zázraky až také sa nemusia diať. No ale to zaberá. Plus, ja by som odporúčal, keď idete medzi ľudí po každom stretnutí, kde sa vám zdá, že ste mohli viac ľudí stretnúť, prípadne, že tam bol možný zdroj nákazy, alebo vo výťahu, alebo v autobuse viacerí boli, no tak prídem domov, zvarím si tú vodu, prípadne hodím do nej nejakú metu, harmanček alebo niečo také, napárím sa trošku, to preťahám nosom, preťahám to ústami a vlastne tie vírusy tým pádom tú teplotu na 60 stupňov neprežijú. Hej. Čiže to je také jednoduché riešenie. Samozrejme nesmie tá voda byť úplne, že nasávam 100 stupňovú paru, aby som si nespálil zase sliznice. Čiže všetko viac menej s rozumom. No a pobyt vonku na čerstvom vzduchu, slnko. Keď je možnosť, tak si otvorím slnko a sa dá nejako aspoň do tielka sa vyzliec a nechať sa trošku poupalovať. No, aj keď to je dosť problém, lebo máme také zlé počasie v tejto dobe. Čo teda tiež prispieva k tejto zlej situácii. Takže zatiaľ všetkým ďakujem a stretneme sa možno ešte raz na budúce, ak ma niekto nescenzuruje, alebo čosi podobné, čo už, s čím som sa už stretol, lebo keď som písal do fóra, ktoré bolo zamerané na tzv. Hoaxy, ja som im tie hoaxy vyvracal, tak už ma tam jeden pánko dal na inštitúcie, už som mal trošku poťahovačky také mierne, no. Takže je to tak. Ale aj zase, keď nebudeme riskovať, tak kde dopadneme, ako skončíme v koncentrákoch. Však už v Nemecku sa hovorí, že je Schlesicku, Holštajsku, či kde to už volá, čo pripravujú pre tých, čo sa nechcú dať zaočkovať. No tak ľudia musia držať spolu. A hlavne domyslu hlas, lebo tuto je to fakt zle, lebo toto, čo tu je, tak to není v žiadnej inej krajine. Nám to tu fakt hrozí, že to tu zmenia na ten koncentračný tábor veľmi ľahko, lebo ľudia sú veľmi podvolní, nevedia sa ani v tej robote spojiť, že si spolu všetci povieme, tak nejdeme na ten test, hotovo tak. Čo? Tak keď tam má 20 zamestnancov, až 20 alebo aspoň 18 povedia nie,
Tak nie, no ale keď sa ľudia podvolia, no tak nám nakoniec postavia pekné šibenice, tu sa postavte do radu a postupne sa na ne choďte kvačkať. No tak ľudia sa budú. No, tak čo potom, no. Ďakujem za pozornosť, majte sa pekne.